Áno, Fričko to prehnal. Opäť raz. Tak či tak. Čo je tá megatika? Á, to si ho vlasy. To sú jeho vlasy. Počkaj, ho priťahám. To je čo, ani jak Varga, keď je reagoval. Filičko, aj tá Mara tikovala, v pohode. Však poriadne mu zacigaj. Ani to cítiť nebude. Prestaň, neho do postele. Zomero, ty si veľký chlap. Ja som jeho spovedal. Ďalší Varga? Varga, numero duo. Čo, Filo, more, medzinárodný hovor, či čo? Neodpoveda, nie? Počúvaj, myslím, že ma v Austrálii počujú. Áno. Jedna strana, Lenka, pozrej, tak sa... Austrália počujete ma? Nepočúvam Toto kenguri tam ešte nevedia rozprávať, ty vieš. Austrália! Počujete ma? Dobre, stačilo.